Máme nový parlament a vládu. Po rokoch hádok a nestability a po 9-mesačnom mocenskom váku to znie ako dobrá správa. Bude však nová vláda a parlament bez hádok a nestability. Prvý deň ich mandátu, to tak veru, nevyzeralo. Parlament sa pohádal ešte pred voľbou svojho predsedu a vláda sa posunula viac ako o hodinu. Ako si strany rozdelili miesta vo vláde a v parlamente? Naplnia želanie odchádzajúceho predsedu Borisa Kolára, aby robili slušnejšiu politiku? Opýtam sa Romana Michelka a Alojza Hlinu. Vítajte pri sledovaní Témy dňa na Teatri. Robert Fico je štvornásobným premiérom. Prezidentka Zuzana Čaputová okrem neho vymenovala aj ministrov a ministerky novej vlády. Pozametať a staronový premiér, ministri a ministerky novej vlády môžu prísť pre poverovacie dekréty. Zuzana Čaputová im ich chcela odovzdať o 14. Hodinový sklz údajne zapríčinil Igor Matovič v parlamente. Prezidentka s vážnou tvárou predstúpila pred členov nového kabinetu Roberta Fica. Niektorým venovala úsmev a niektorým len upretý pohľad. Dnes nepreberáte iba moc, dnes preberáte prirodzene aj zodpovednosť za republiku, za jej obyvateľov. Chcem prisľúbiť mene vlády Slovenskej republiky, že sa nebudeme vyhýbať žiadnym výzvam. A voči všetkým sa postavíme tak, ako sa na hrdú slovenskú vládu patrí. Po prevzati poverovacích dekrétov ministerky a ministri novej vlády ešte prišli na zadné nádvorie prezidentského paláca. Dôvodom bolo rodinné foto. Čo budete riešiť ako prvé? Otázka cien potravín a zvyšovanie potravín bezpečnosti a bezpečnosti a všetko okolo toho. Nástup do úradu a samozrejme chcem sa stretnúť s týmom. Premiér so svojimi ministrami šiel následne prevziať úrad vlády. Tam ich už tradične na schodoch čakali menovky. Je to už pre mňa tretíkrát, takže prvé, čo urobím, začnem pracovať. Som pripravená na slušný dialog s každým. S veľkou zodpovednosťou, vážnosťou a naozaj záväzkom voči celej krajine, pretože je to rezort, ktorý sa týka každého jedného z nás. Máme tu veľa víziev, ktoré sa týkajú právneho štátu, ktoré sa týkajú trestného systému. Redakcia a Jožo Šivák, Teatri. Dámy a páni, dnešnú tému dňa odvysielame priamo z Národnej rady. Som veľmi rád, že v tomto našom improvizovanom štúdiu môžem privítať poslancov Národnej rady Alojza Hlinu a Romana Michelka. Vítajte u nás. Dobrý večer. Ďakujem za pozvanie. Dobrý večer. Páni, ja vám ďakujem za to, že ste si dnes večer našli čas. Máte rušný deň, to nie je úplne také jednoduché. Aj ustanovujúca schôdza, aj vymenovanie vlády. Ešte vás čakajú výbory, pán Michelko? Pravdepodobne áno. Ako sa to dá zvládnuť s takým úsmevom a s takou eleganciou, ako to vidím na vás, pán Hlina? Za tie peniaze. Ale nie, to tak býva, ten prvý deň je taký vcelku náročný, ale dá sa to zvládnuť. No, keď by sme si zobrali ten text, takú tú labuťú pieseň Borisa Kolára v roli predsedu Národnej rady, tak obsahom bolo zhruba to, aby ste sa mali o niečo radšej ako tí predchádzajúci poslanci, aby ste si prejavovali viac rešpektu ako v predchádzajúcom volebnom období. Žiaľ, hneď v prvý deň nového parlamentu a vlády to tak vôbec nevyzeralo, ako som hovoril vo svojom úvodnom slove. Podarí sa to ešte napraviť, pán Michelko? No, ja som to viackrát povedal. Pokiaľ by Oľano nebolo v parlamente, tak úroveň politickej kultúry by šla prudko hore. Bohužiaľ, voliči rozhodli, ako rozhodli a ja sa obávam, že to bude také deja vu, viac menej to, čo sme videli predtým, len už to nebude vnútri koalície, ale bude to, akože opozícia bude extrémne atakovať koalíciu. Mm-hmm. No, keby nebolo Oľano v parlamente, možno by ste zase nezložili vládu, viete, to sú také úvahy. No neviem, tam by sa to prerozdelilo, ja si myslím, že Oľano je aj tak s nulovým koaličným potenciálom, takže aj bez nich. Ja si myslím, že kvalita politického života a politickej kultúry by bola oveľa vyššia a hold, čo sa dá robiť? Musíme žiť. Branislav Gröling už nezodmietal vôbec reagovať na takéto aktivity novej strany Slovensko, dobre? Však práve to som chcel taký postreh, lebo viete, my si musíme zvykať, že už Oľano neexistuje, už tu je Slovensko a my musíme hovoriť, že pokiaľ by
Olano nebolo v parlamente. Musíme vecne správne, je to teda, že pokiaľ by Slovensko nebolo v parlamente. Takže marketingový guru Igor Matovič znova zapracoval, ale ide už čoraz vyššie, čoraz silnejšie symboly si vyberá, už nemá kam ísť, toto už musí skončiť. Takže. To znamená, vy už nebudete reagovať na túto novú stranu, prípadne výroky jej predsedu? Viete, a ja poviem pravdu, aj ma svrbeli dneska prsty, keď Igor Matovič vystúpil v tej rozprave. Presne, že už sme to zažili, a neposunul sa. Ja som po 8 rokoch v parlamente. Naskladal som si chcel vypočuť, že čo rozpráva, ako rozpráva, reč tela a všetky tieto veci. A moc sa neposunul, len ide ďalej a ďalej a hlbšie a ťažšie a vulgárnejšie a tak. Čiže už to unavuje. A už to začína byť aj, akože vidíte, už nereagoval dokopy nikto. Hej. A ono zase aj to môže byť nebezpečné zo sociologického faktoru, lebo to je ten príbeh, čo sa hovorí, že horí a viete, že nikdy nehorelo. A nakoniec, keď naozaj horelo, tak potom nikto neprišiel, lebo zase tára, že horí. A Igor Matovič furt hovorí, že kradnú a neviem, čo robia. Už si to nikto nevšíma, ale nesmieme zapad chytiť takú apatiu voči nejakým javom, hej, a obzvlášť, keď bude kričať aj Matovič. Lebo možno nakoniec naozaj niekto bude znova robiť to, čo sa nemá a vtedy vtraviť strehu. Ja smiem si predstaviť, že a nerozprávame sa teda len o ňom, že by vám vedel povedať, že váš posun je dosť dramatický, čo sa týka politiky, keďže ste boli predsedom kresťansko-demokratického hnutia, teraz ste poslancom strany SAS. Určite by sme si nezostali nič dlžný, ale hovorím, že toto už ľudí unavuje. Viete, že naozaj máme kopu iných problémov a na čo? To parlament není o tom, že ja si tu budem smečovať s Matovičom. Pán Michalko? Ja si myslím, že on pochopil, že teda veľké hviezdne chvíle nezažíva a preto, aj keď sme všetci čakali, že vystúpi v rozprave s podpredsedom, tak nevystúpil. Tak normálne, že skalné istoty prestávajú platiť, ale oddychli sme si, boli sme radi. No, ono sa to prejavilo aj pri voľbe predsedu Národnej rady, keď proti bolo 11 poslancov, ktorých asi, a 4, ktorí sa zdržali, a za bolo až 131 hlasov poslancov, respektíve 131 poslancov. To, čo tu máme, nejakú širšiu než koaličnú dohodu? No, tuším, že bol zvolený Pellegrini najvyšším kvórom, aké kedy v dejinách Slovenskej ľudovej republiky, teda demokratickej, neberem tie do roku 89, bol zvolený. Nikto ešte nebol takýmto kvórom. Čiže tam je jednoznačne, že je to akože proti pola. Teda keď aj, tuším, že má 16 poslancov, 15 Oľano, takže ani všetci jeho nehlasovali proti nemu a po úplne že brutálnom útoku typu, že rúžové tangáča, tak akože to bolo úplne, že už sa nedá to dno preraziť, takže neviem. Ale myslím, asi, že tam počet sedí, lebo 11 bolo proti, 4 sa zdržali a jedna poslankyňa, pani Záborská, sa nezúčastnila. Aha, takže tak potom, tam, by ten, tam by ten počet sedel. Dobre, nech sa páči, chceli ste reagovať? No, že tu na tomto vidno, že vlastne Igor Matovič plní funkciu takého zjednotovateľa aj koalície a opozície v tomto prípade. Dovolím si tvrdiť, že keby nevystúpil, tak by pán Pellegrini nezískal toľko hlasov. No dobré, ale čo toto je? Je dohoda. To nejaká širšia dohoda? Nie, nad rámec tej koaličnej? Pretože koalícia má 79 a tu bolo 131. Nie, je to Severná Korea, je to dohoda. A to znamená, že, a vidíte, opozícia rešpektuje dohody. Hej. Bola dohoda taká, že teda sa rešpektuje, že bude pán predseda, pán Pellegrini, a opozícia to rešpektovala. No, ale keď som sa potom pozeral na voľby podpredsedov, tam to bolo tiež viac, ale ako 79, ale 83, 82 a tak ďalej a tak ďalej. Tam to nebolo také drvivé. Nebolo a paradoxne najviac hlasov získal Šimečka, čiže v podstate kandidát opozície. Takže tiež sa dá povedať, že v tomto prípade pravdepodobne koalícia viacej akceptovala tie dohody ako opozícia, pretože koaliční kandidáti mali menej ako opoziční. Čo je asi dosť paradox troška. Vyzerá teda, že tie dohody zatiaľ, ktoré boli urobené zrejme naprieč politickými stranami, platia. V žiadnom prípade to zatiaľ nevyzerá ako tá noc dlhých nožov. Pamätáme si ju takisto ešte z čias Vladimíra Mečiera, kedy by koalícia úplne odmietla podporiť kandidátov, ktorých si opozícia chce dosadiť do tých a oných výborov a premiestnila by ich väčšinou svojich hlasov niekde inde. Môžeme teda potvrdiť, že opozícia dostane to, na čo má nárok podľa výsledkov volieb, pán Michalko?
Je to dohoda, ktorá bola, ono vždycky boli aj nejakí ľudia, ktorí išli do historických diskurzov. Ja ešte by som pripomenul, keď už hovoríme takto historicky, tak v roku 90 vtedy vtedajšia pravicová koalícia nedala opozícii ani jeden výbor. A to boli akože veľkí demokrati. V 92. nastalo proporčné, že opozícia dostala, je nepísané pravidlo, že má jedného podpredsedu. V 94. bolo väčšinové, to bol akože exces, ale bolo to na základe toho, čo sa dialo v 94., kedy padla Mečiarova vláda a to bol nejaký revanš. A potom sa vždycky plus minus akceptovalo, že kontrolné výbory plus niektoré iné normálne výbory dostane opozícia a jedného podpredsedu plus teda ostatné výbory dostane koalícia plus predsedu. Tak pekne, že revanš není pekný. To... No, v roku 94. A no. To bolo preto, lebo zase treba si nejaký kontext. Padla vláda, Mečiarova vrátil sa naspäť a jednoducho noc dlhých nožov je vraždenie, ktoré bolo v roku 34, no. Kedy sa menili nejaké mocenské pomery v NSDAP, takže to bolo absolútne neadekvátne, pretože v roku 90 tá istá koalícia robila presne to isté. Teda tí, ktorí to kritizovali pred 4 rokmi, robili to isté, čo robil Mečiar v roku 94. Hej. Takže to len prehistorické, ale to je 20 rokov. A teraz jednoducho to tu nemáme. Naozaj, nie, teraz je dohoda, dostane. Teraz je dohoda, jasná. No ale tá opozícia tiež si to bude musieť nejako podeliť, pán Hlina. Dnes SAS prišla práve s nejakými požiadavkami. Takže ešte tu tomu povedať, že zase až taká selanka to nebola. Že prísne za ten kľúč mal byť 10-9. Rozdelenie tých výborov a je 12-7, čiže zase až taký veľký demokrati nie ste, na ktorých sa hráte. Ale čo treba povedať, že, a možno začnem trošku tak z boku, dneska ráno som si vypočul rozhovor pána Havrana, kde hovoril, že, a to sa mi to celkom páčia, tá myšlienka, hej, že viete, že niekedy si niektorí ľudia myslia, že je tej opozície terajšej je 6 a sedie v kaviarni. Hej. Nie je nás 6 a nesedíme v kaviarni, je nás milión. To, hej, čiže ja si myslím, že skôr či neskôr... Z hľadiska voličov, že skôr či neskôr bude musieť dôjsť nejakému zmiereniu. Hej, to hĺbenie tých zákopov, tu vlastne Matovič má najväčšiu lopatu, hej, on už má dokonca bager, ale už je naozaj... Ak chceme posunúť tú krajinu, nekopme zákopy a naozaj hovoríme v určitej možnosti, kamaráti nebudeme, že to za ne, neočakáva, ale že určitému zmiereniu musí dôjsť. A tu začíname. Mohli sme lepšie začať. Mohol by ten pomer 10-9, ako by sa patrilo. Je 12-7, ale vieme s tým žiť. Ja by som chcel povedať, že sú už nejaké ústavné zvyklosti alebo parlamentné zvyklosti, že kontrolné orgány idú opozícii. To sa absolútne akceptovalo. Na rozdiel minulého volebného obdobia sa akceptoval, uvidíme, pravdepodobne, predpokladám, nemám tie indície, že by nemali byť všetky nominácie, kde to v minulom volebnom období dvaja nominanti opozície neboli do konca volebného obdobia akceptovaní. A je to otázka dohody, predtým sa dohodlo, neboli celkom spokojní. Boli predtým také arogantné veci, že tu na vám hodíme tieto výbory, berte alebo nechajte tak. Práve v tom roku 98 vlastne HZDS tedy neobsadilo žiadne výbory a iba SNS tedy zobrala a mali nejakých podpredsedov. Čiže toto už tie zákopy, malo by byť podľa mňa nejaký úzus, že toto je pravidelný opozičný výbor, toto sú kontrolné, tie sú vždy v opozičné, toto sú proporcionálne ako pre európske záležitosti. Mm-hmm. Ono sa to nejakým spôsobom upravuje a keď bude konštruktívna kritika a keď budú príčetné vzťahy, tak si myslím, že to nie je problém. Bolo by krásne, keby sme mohli aj v slovenskej politike postupovať podľa spoločenského úzusu, podľa toho, čo sa patrí a nie podľa momentálnych mocenských pomerov. Často to bohužiaľ tak naozaj je. Pán Hlina, predsa len ešte sa vrátim k SAS a k tým požiadavkám, čo sa týka výborov. Dominuje Progresívne Slovensko pomerne s vysokým počtom mandátov oproti Slovenskej národnej strane, pardon, oproti strane Sloboda a Solidarita, oproti Kresťansko-demokratickému hnutiu. Napriek tomu SAS si narokuje miesto predsedu výboru na kontrolu SIS a viacerých podpredsedov ústavnoprávneho výboru, výboru pre nezlučiteľnosť funkcie, výboru pre financie, rozpočet, európskeho výboru. Nie je to vzhľadom na rozdiel tých mandátov medzi Progresívnym Slovenskom a SAS priveľa? Ja som priamo v tých vyjednávacích tímoch nebol a som si to overoval, že ako to je a je to zmysel dohody. Čiže dohoda bola tak, ktorá SAS nejde mimo dohody, ide v rámci dohody. Prísne vzaté to tak nemusí dopadnúť, čak uvidíme, teraz natáčame, teda to akorát sčítava. Výsledky nie sú, čiže nemusí to tak dopadnúť, ale to, že je to tak, je zmysel dohody.
Ja len krátko k tomu. Zaregistroval som, že KDH v podstate rezignovalo na to mať predsedu výboru a mali za to viacej podpredsedov a mali viacero kompetentných členov do niektorých výborov, kde normálne by mali jedného a bolo pre nich dôležité mať viac, teda dvoch alebo podobne. Čiže skrátka, nemyslím si, že po tých rokovaniach boli nejaké krvavé oči. Nebol asi každý celkom spokojný, ale nebolo to také, že ako nejaký válec zlatej itky alebo čo tu začína fungovať. Bolo to v rámci nejakých normálnych možností dohody. No, videli sme to aj pri obsadení mandátov a imunitného výboru, respektíve výboru pre neznučiteľnosť funkcií. To sú tie prvé dva, ktoré sa obsadzujú. Myslím, že na ten druhý sa dostala pani Veronika Remišová ako zástupkyňa opozície. V prvom je pán Marian Salón, dobre si spomínam, ktorý je zástupcom strany Smer sociálna demokracia. Opäť teda parita a nejaká vyváženosť. Ktoré tie ďalšie výbory teraz si bude narokovať opozícia? Predpokladám, že z tých kontrolných výborov... Ľudské práva, tuším, mali Plaváková, alebo kto potom... No, pozeral som si teraz, všetky nepamätám, ale je tam proporčne. Sú tam aj okrem kontrolných výborov, sú tam aj tie štandardné, ktoré pracujú veľmi pravidelné. Čiže je tam zo 3 alebo 4 výbory majú takéto. A kde sa vidíte vy, páni? Ja osobne? Vidíte, že údajne to niekedy bolo odkladisko, poľnohospodársky výbor, ale ja sa teším teraz do poľnohospodárskeho výboru. A teda, aby som bol korektný, poľnohospodárske životné prostredie. Áno, obe rezorty. A myslím, že to spolu súvisí. Škoda, že zase aj tam je zákop aj medzi poľnohospodárstvom a životným prostredím. Oni musia organicky spolu žiť. Takže ja budem tam a teším sa. A to je taký zvláštny výbor pre pôdohospodárstvo a životné prostredie. Ako keby tam boli dva kontrapunkty, ktoré sa niekedy nemôžu stretnúť. A pritom by mali byť úplne organicky prepojené. Vlastne oni sú organicky prepojené, politici ich zvyknú proste dávať proti sebe, čo nedáva zmysel. Tak už sme... Ja by som mal byť v kultúra, média a potom ešte ústavoprávneho výbora. No ale keď sme sa dotkli toho ministerstva životného prostredia, ako vidíte nakoniec to, že len vďaka ústupku Slovenskej národnej strany vôbec sa mohlo udiať to všetko, čo sme dnes sledovali aj prostredníctvom televízie teatry? A toto je na dlhší taký rozbor. Samozrejme, v štádiu, kedy prezidentka povedala, že má problém s osobou kandidáta, nebol Fico dezignovaný premiér, bol poverený konzultáciami a preto by nejaká ústavná žaloba ani nebola možná. A samozrejme, máme tu nejaké časové limity typu, že summit je zajtra Európskej únie, takže v podstate nemalo zmysel hnať to nejak ústavoprávne do takýchto krajností, aj keď je to Slovenská parlamentná republika. Prezident by mal ctiť rozhodnutie voličov a podľa mňa výhrady programového charakteru nie sú adekvátne. Ale v poriadku, uvidíme čo ďalej. Pre mňa je to nebezpečné v tom zmysle, že vzniká precedens. A tá novela ústavy v roku 99 nebola len tak, dala tam dokonavý vid, vymenuje. Ale hovorím, nedá sa to dneska, ja to volám Mazáková finta, to znamená dezignovaný človek, teda človek, ktorý je poverený vyjednávaním väčšiny, podľa mňa neadekvátne má odkryť karty a povedať, s akými nominantmi ide. A prezidentka môže mu zobrať poverenie, čo nadužíva jej možnosti, lebo ona má overiť, či je voliteľnosť, teda tie ústavné veci, a potom má nejakým spôsobom v prípade extrémneho konfliktu záujmov alebo nejakej legislatívnej prekážky, povedzme, dať výhrady, ale nie v zmysle programu. On kandidoval s nejakým programom. Rozumiem. A ten má... To sú prvky prezidentského systému. Pán Hlina, vy ste členom momentálne poslaneckého klubu strany SAS. Tie reakcie hneď po voľbách, keď teda SAS síce uspela a dostala sa do parlamentu, ale musela sa prizerať, ako skladá vládu Smer sociálna demokracia, Hlas a Slovenská národná strana, tak boli dosť také depresívne, až by som povedal, nadchádza doba temná. Už som to spomínal, včera som sa, aj dnes som sa ráno pozeral, opäť to slnko vyšlo. Teraz ste pred chvíľou hovorili o takom nejakom porozumení, o niečom, čo by mohlo prelomiť takú tú zákopovú vojnu tradičnú, ktorú tu máme v parlamente? No viete, my na hlavu neporazíme ani jeden tábor, ani druhý tábor. Hej, to je Kloševič povedal, že totálna vojna, hej, že totálne zničiť niekoho. To nehrajme tú hru, my musíme vedieť spolu žiť. Hej. A to je presne ten fenomén, hej, že tí starí rodičia, aj rodičia, častokrát volia ten smer na tom východe, ale
chápu, že deti v tej Bratislave volia SaS a PS. Hej. A to je presne to, že toho chápania v tom celom našom politickom systéme musí byť o niečo viac. A bude to teda tak aj zo strany Sloboda a Solidarita? Alebo teda to bude v duchu tých pôvodných vyjadrení, ktoré boli tesne po voľbách? Pozeral som sa aj na tlačovú konferenciu, ktorú ste mali ohľadne rozdelenia jednotlivých mandátov. Tam to skôr vyzerá na takú tú nulovú toleranciu voči čomukoľvek, s čím príde súčasná koalícia. No viete, aké máte očakávanie od opozície? Opozícia musí byť, viete, falošná opozícia, to sme ináč slovenský parlament zažil. Opozíciu, ktorá sa tvárila, že je opozíciou, ale to bolo teda, jak to Kaliňák hovoril. Keď sme v opozícii, si porobíme zuby, doučíme sa anglicky a počkáme. Ale viete, naozaj od opozície, skutočnej opozície musíte čakať tvrdý zápas. A ja myslím, že bude tvrdý zápas. Ale verím, že proste argumentačne tvrdý, že to úplne stačí, že argumentačne tvrdý. Takže ľudský rešpekt by tu mal zavládnuť, keď teda mám pochopiť to, čo ste tým mysleli, pán Michalko? No ja si myslím, že toto malo šancu byť, ak by to nebolo Olano, lebo naozaj s ľuďmi ako z PSK, z Sasky, z KDH sa dá prieť aj o vecných veciach a nemusí to byť osobné. Obávam sa, že pokiaľ tu je jeden subjekt a hlavne jeden líder, tak to teda akože kvalita nebude. A toto by malo byť ten štandard. Niekde sú v parlamentoch napríklad párovanie, ak nejaký koaličný poslanec je chorý, tak jednoducho opozične nehlasuje, čo je nepredstaviteľné v našej politickej kultúre. Ale bolo to aj v Čechách napríklad. V Škandinávii je to úplne samozrejme. A samozrejme, prieť sa o veci a dávať argumenty úplne v poriadku, ale nadávať niekomu, že nosí červené tangáče, to je taká úplne, že ja, no, to, všetky dná sú prerazené. A odkiaľ to človek vie? Ja neviem. Treba sa ho spýtať. Vy ste s ním mali zo pár ťažkých vecí, tak môžete sa ho spýtať. A opäť hovoríme o Igorovi Matovičovi. Prepáčte, už mi je, až uniká podstata niekedy, keď sa teda rozprávame o týchto záležitostiach. Nuž, páni, dáme si na malú chvíľu prestávku. O malú chvíľu sa teda vrátime späť k našej diskusii, ktorú máme priamo v Národnej rade Slovenskej republiky. Sme rodina Puc, doma sme fixixixľud. Väčší výber lepšie, väčší výber lepšie, väčší výber lepšie, väčší výber lepšie ceny. Jesená výchrica z Liav. Využite DPH späť ako darček na nábytok aj bytové doplnky. Xxxľud, ten s tou červenou stoličkou. Sme späť v téme dňa, ktorú dnes večer vysielame z Národnej rady. No odkiaľ inde by sme mali vysielať dnešnú tému dňa, keďže sa tu konala ustanovujúca schôdza Národnej rady. Máme nový parlament aj novú vládu. Našimi hostiami sú Alojz Lina a Roman Michalko. Páni, rozprávali sme sa o prerozdeľovaní jednotlivých postov v Národnej rade. Čo sa týka koalície, tam bude Slovenská národná strana si narokovať nejaké predsedníctvo vo výbore, alebo... Je teraz taký úzor, že kto má ministerstvo, má aj výbor, čiže výbor pre kultúra, média a ministerstvo kultúry, výbor pre pôdohospodárstvo a životné prostredie a ministerstvo životného prostredia, takže v týchto dvoch a tuším máme troch podpredsedov. Takže tam potom budete mieriť aj svoje aktivity, čo sa týka vás osobne? Neviem, aké sú výsledky volieb, takže nechcem nič predikovať, ale ak by to tak bolo, tak by to tak malo byť. A čo v tej kultúre konkrétne vás trápi, alebo čím by ste chceli pohnúť? Viete, toto som dostal veľmi veľakrát, ale samozrejme všetko bude v programu vyhlásení vlády. Program vyhlásení vlády aj v tejto oblasti bude prienik programov troch koaličných strán. Čiže povedať teraz, že toto a toto budú základné tézy, my presne vieme, s čím pôjdeme do rokovania. Predpokladám, že na ministerstve kultúry zasadnú koaliční experti z daného výboru a urobíme tú časť programu vyhlásenia, kde sa zhodneme na všetkých zákonoch legislatívnych. Ja mám presne predstavu, čo by to malo byť, ale samozrejme nemôžem to povedať teraz, lebo ja neviem, či ľudia z Hlasu alebo Smeru s tým budú súhlasiť. Čo sa týka výboru pre pôdohospodárstvo, s ktorým budete pôsobiť, aká bude vaša priorita? Ste človek z Oravy? No aj meno mám také, že sa mi hodí.
hodí k tomu. Aj som to študoval a má k tomu vzťah a aj ma mrzí, kam to dopadlo. Hej, že o slovenskom poľnohospodárstve rozhodujú ľudia, ktorí nerozoznajú kravu od jalovice. Čiže asi myslím, že je čo robiť. A mňa baví postaviť z ničoho niečo. Takže uvidím, že ja si myslím, že slovenské poľnohospodárstvo má veľké výzvy pred sebou a skúsim opozičným hlasom k tomu nejakým spôsobom pomôcť. No, ako vidíte tú zostavu, ktorá sa vyskladala nakoniec, Tomáš Taraba na ministerstvo životného prostredia a Richard Takáš na ministerstve pôdohospodárstva? Ľud si zvolil, politici sa dohodli. My, opozícia, to v tento moment musíme rešpektovať. A čo viem povedať, že budeme pozerať, budeme navrhovať, budeme analyzovať, budeme syntetizovať a budeme navrhovať a dúfam, že nebudeme musieť kričať. Viete, že tak. Tak pre takého medveďa hnedého to napríklad nevyzerá veľmi dobre. Medveď hnedý má problém, chudák, no. Čo sa týka tohto obsadenia na ministerstva? Na ministerstve? Aj, no musí ísť azyl, musí nejaký azyl požiadať niekde. Uvidíme, áno. Takže bude tam nejaká zmena politiky. Vaša priorita? Moja priorita, ešte takto, ja poviem aj toto, ale ja ešte jedno, či to stihnem, jeden postreh som chcel v kontexte toho, čo pán Michalko povedal, že v určitý moment som tu som si na tom zasadnutí, ja som tam predsa len po 8 rokoch, čiže sa tak adaptujem, ale niekedy som mal pocit, že teda ja som nikdy nebol, ale ak by niekde zasadal kongres psychiatrov, tak v určitý moment to tak pripomínalo po tom vstupe Igora Matoviča. Ale tu chcem dať fakt, že taký veľký výkričník, že dajme trochu pozor, lebo nadužívame to. Mm-hmm. Viete, tie výrazy a v tom používaní tých diagnóz, a kto aké lieky a neviem čo. Je to veľmi neúctivé k tým ľuďom, ktoré reálne tie problémy majú. A dajme naozaj veľký pozor. A to chcem povedať, mi dovolte povedať. Hovorí sa, že v 19. storočí to bol zápal pľúc, v 20. storočí to bola rakovina a v 21. storočí to budú psychosomatické ochorenia, choroby zo stresu, ktoré budú vlastne metlou ľudstva. Čiže my naozaj veľa ľudí má veľké problémy aj psychického rázu a my týmto nadužívaním toho a týmto určovaním diagnóz, pagruky a dávkovaním liekov škodíme celému tomu procesu. A tu chcem len poprosiť a vyzvať, že áno, Matovič prišiel to, čo robil vždy, rozvrátil figurky na šachovnici, aj sa, viete, jak sa hovorí, že aj iné, hej. Ale naozaj tam úplne stačilo si to nevšimať, hej. Nemuseli byť psychiatrická konferencia nemusela nasledovať. A to chcem poprosiť, že keby sme to zvládli. A teraz, čo sa týka mojich priorít, v tom, ja si myslím, že aj doba, aj v kontexte klimatickej krízy, aj toho, čo sa deje a čo vidíme, poľnohospodárstvo a životné prostredie nebude, že teda, že odkladisko nepotrebných, hej, ale práve naopak, hej, že bude silný výbor, silná téma a silná agenda. A to sa teším a ja si myslím, že naozaj je čo robiť v slovenskom poľnohospodárstve. Páni, mali sme možnosť dnes pri vymenovaní vlády si vypočuť prejavy tak pani prezidentky Zuzany Čaputovej, ako aj nového, alebo staronového predsedu vlády Roberta Fica. Zuzana Čaputová bola vo svojom prejave pomerne neosobná. Ja som tam nezaznamenal, že by teda sa dalo vypozorovať, koho konkrétne myslí alebo na koho svoje slova mierí. Dokonca nezazneli ani nejaké dvojzmyselné narážky alebo niečo, čo by sa tak mohlo brať, ale za to Robert Fico, ten bol oveľa priamejší, začal slovami: pani prezidentka, rád by som sa vám poďakoval. Ale nakoniec sa jej nepoďakoval. To znamená, je to iné, ako keď niekomu poviete ďakujem vám a keď poviete len rád by som sa vám poďakoval a potom dáte dodatok, že ale nemám za čo alebo niečo podobné. Už ten za úvod bol pomerne kritický a nakoniec ostro kritizoval stav, v akom preberá od predchádzajúcej garnitúry republiku. Ako vy tieto dva prejavy hodnotíte, pán Michalko? My sme boli celý deň v parlamente, tak som naozaj nestíhal, ale môžem všeobecne povedať, že zostávanie vlády bolo poznačené istou obštrukciou pani prezidentky a skomplikovalo to vzťahy a urobilo to veľa napätia a je to vec, ktorá nie je celkom bežná. Tie analogické prípady síce boli, ale ja si myslím, že tu treba jasne definovať kompetencie
jednotlivých ústavných činiteľov. Buď sme prezidentská republika a potom by to bolo v poriadku, alebo sme parlamentná a vôľa ľudí, ktorí si vyberú vládu, ktorú nemusí sa páčiť prezidentke, ale je to vôľa ľudí a nie sú legitímni, tak by mali ju akceptovať. Takže toto si viem predstaviť. Čo sa týka tých 3,5 roka, čo tu bolo predtým, tak logicky ľudia dali vysvedčenie tejto garnitúre, ktorá končí. A nebolo to nič pekné, čiže je tu práca ako na kostole, máme množstvo kríz, takže chápem, že sa vymedzoval premiér voči tej predchádzajúcej garnitúre. No a hovorím, ťažko mi komentovať niečo, čo som nečítal, teda nepočul, ale z tohto kontextu sa mi to zdá logické. To je taká paradoxná situácia, že vlastne pani prezidentka schytáva kritiku z oboch strán momentálne. Na jednej strane tú, ktorú sme počuli teraz od poslanca Slovenskej národnej strany, na druhej strane od poslancov iných strán, Progresívneho Slovenska a tak ďalej, ktorí majú problém aj s Robertom Kaliňákom, prípadne s Matúšom Šutajom Meštokom a jeho výrokmi na adresu už kohokoľvek. A není to veľmi dobrá pozícia pre pani prezidentku v tejto chvíli. No ona je v tej pozícii, že máš čiapku, nemáš čiapku, stále zle. Viete, to je presne, to sa stávalo ináč mne, keď som bol predseda KDH, že pre konzervatívcov som bol liberál a pre liberálov som bol konzervatívec. Máš čiapku, nemáš čiapku, stále zle. A ona už naozaj sa dopracovala a k tomu, že nedá, a to sa ani nedá, ale stále to robí veľmi dobre. Klobúk dole, stále to robí veľmi dobre. A ja som, teda plní si ten mandát, ktorý má, a ja som už len zvedavý, však dobre, ľud rozhodol, vy ste niečo nasľubovali, treba doručovať. Viete, že teraz, ja som tiež nepočul ten prejav, ale tak nemalo sa plakať, nie, pri preberaní poverenia, malo sa povedať, máme poverenie, ideme doručovať, lebo tu sa má doručiť blahobyt. Tu sa má doručiť všetko, na čo si len človek zmyslí. Tak som zvedavý, som v očakávaní. Ja by som skôr povedal, že ľudia si obrovsky vydýchnú, keď po absolútnom chaose, diletantizme a egotripoch bude normálne, že racionálna vláda, ktorá Ficoš viackrát dokázal, že ovláda technológiu moci, všetky jeho mandáty premiérske dotiahol v zmysle tom aspoň, že teda tá istá garnitúra skončila, lebo v 18. bola síce zmena, ale garnitúra sa nezmenila. Čiže je to neporovnateľne skúsenejší politik, ktorý dokáže, že vie vládnuť a vie byť aj efektívny vo vládnutí a vie byť aj racionálny, aj celé mediálne prostredie, komentátori vždycky museli Ficovi dať za pravdu, že technológ moci bol a že na rozdiel od toho chaosu, ktorý tu bol 3,5 roky, tých egotripov, tých šialeností, čo tu na ľudia zažívali, tak on dával aspoň nádej a častokrát sa to dávalo do tých úvodzoviek, že radšej s zlodejom ako s bláznom a podobne. Teraz nechcem hovoriť o týchto ľudí, ale keď už teda hovoríme, na čom sa zjavne môžeme zhodnúť, a to nie je žiadna denunciácia nikoho, Matovič je silne osobnostne narušený človek. Nehovoríme o psychiatrickej diagnoze, ale o osobnostných vlastnostiach, ktoré ho absolútne diskvalifikuje z akejkoľvek exekutívnej činnosti. Je jasné, že jeho osobnostné nastavenie je také, že nedokáže fungovať akože dlhodobo a systematicky. Nech sa páči, ešte ste chceli... Ja len taký postreh, že je technológ moci, ale nedoručuje výsledky. A mňa fascinuje tá trpezlivosť slovenského voliča. Robert Fico mal x možností, milión možností, roky, rokúce, keď mohol doručiť diaľnicu do Košíc, mohol doručiť zdravotníctvo, mohol doručiť školstvo, mohol doručiť krásne veci, mohol doručiť krásnu krajinu v srdci Európy. Nic z toho nedoručil. Technológ moci je, ale to doručovanie postrádame. Ale dobre, máte moc, máte poverenie, nech sa páči. Ja len krátko, od roku 2006 do roku 2020 s malou výnimkou dvojročnou vlastne udržal, čiže aj kontinuitu moci nebyť zlej stratégie, že v roku 2020 vytiesnil svojho koaličného partnera, tak by bol kompletne 14 rokov pri moci, čo teda znamená, že tú dôveru si potvrdzoval. A ja si myslím, že po tomto 3,5-ročnom období ľudia budú veľmi ľahko porovnávať a uvidia, že aká kvalita výkonu moci a konzumácie moci bola predtým, aká je teraz. Čo by mňa na tom ale trošku vyrušovalo, pán Michalko, je, že či to príliš nestávame na tej jednej osobe.
Lebo keď si odmyslíte Roberta Fica, tak potom kto ďalší? Tam je takýto integrátor, takýto technológ moci, taký niekto, kto by po ňom prebral štafetu. Viem, že je tam ešte Robert Kaliňák, ale asi sám uznal, keď povedal Robertovi Ficovi, že teda nemá jeho charizmu a Robert Fico je pre ňo titánom, on je niekde na úrovni nejakej nižšej úrovne bojovníka. Nestávate to príliš, tú dôveru a to všetko len na jednej osobe? Či dokáže urobiť tým, ktorý je kompetentný, že tie vlády fungovali, mali nejaké výsledky, samozrejme mali aj škandály, to sa skoro nikdy nedá úplne akože vylúčiť. A ide o to, že jednoducho ľudia povedali, že odmietli jednu celú garnitúru. V podstate je teraz hodnotovo konzistentná vláda, národne a sociálne orientovaná, hodnotovo konzervatívna, so silným sociálnym rozmerom. Čiže nemáme žiadny mačkopsov, nemáme tu konzervatívcov, liberálov a majú len... Ja som veľmi rád, že táto koalícia sa zhodla hodnotovo a programovo a nie na základe negatívneho vymedzenia, lebo tá iná alternatíva by bola lebo Fico. A to je strašne málo. Ak sa ľudia, ktorí sú v programových, ideových ľavica kontra ultralibertariáni, konzervatívci kontra progresivisti, to jednoducho nemohlo fungovať a je choré, ak jediné spojivo, ktoré spája inak protichodné hodnotovo a programovo orientované strany, je personálna animozita voči jednej osobe. A toto sa, chvála Bohu, nestalo. A preto, aj preto, má táto koalícia oveľa väčšiu šancu na to, že bude úspešná. Keď som spomínal tie dva prejavy v prezidentskom paláci a to, že Robert Fico bol oveľa priamejší ako pani prezidentka, tak naozaj spomenul najmä to, že túto krajinu alebo republiku dostáva v najhoršom stave v histórii. To je ináč zaujímavé na posúdenie, či to je teda také nastavenie si tej nízkej latky, ktorú potom ľahko prekročí, alebo či je to naozaj pomenovanie reálneho stavu z vášho pohľadu, pán Hlida. No ale pre človeka, viete, tak obdivne jeho kolegovia poslanci o ňom rozprávajú, to nemôže byť žiaden zásadný problém. Hej? Čiže síce je problém, ale muž jeho schopnosti do týždňa alebo do dvoch max. Hej? Čiže čo si robí alebo nerobí, ja som sám zvedavý, lebo za normálne okolnosti, keď sme mi nebola tá karpatská verzia demokracie, tak ľavičiari by sa nehrnuli do vlády. Nechali by teraz pravicu sa v tom vymáchať. Hej? Ale to, že ľavičiari... Keby sme ich mali. Tam sú iné záujmy, že prečo je to potrebné. Teraz bude problém. Dokonca by som povedal, že veľký problém. Ale nech sa páči. Robert Fico mal to šťastie, že on vlastne vždycky prišiel, keď peniaze šli potokom. Jeden môj známy hovorí, tam idú peniaze potokom, len daj kýbel a naber, koľko ti treba. Naozaj, on bol v čase konjunktúry, v čase, keď veci šlapali. Nie preto, že bol tam Robert Fico, ale napriek tomu, že tam bol Robert Fico. Teraz ideme do obdobia, kde bude treba byť veľmi chytrý, veľmi zodpovedný a kde bude treba ľuďom hovoriť aj nepríjemné veci. No, nech sa páči. Dobre, zase história asi chcete vy aj spomenúť. Poznala aj plynovú krízu, poznala krízu finančných trhov v roku 2008-2009. Teraz máme vojnu, máme pokovidovú. Nie, ja len chcem, že ja teda rozhodne nie som človek, ktorý by trpel nejakým obdivom hociakému politikovi. Vidím aj rôzne politické pochybenia Fica a nie som ani žiaden nekritický obdivateľ, ale realita a fakty nepustia. Jednoducho, keď si zoberieme, čo sa mu podarilo a ako udržal niektoré vlády, tak naozaj ten technológ moci je. Čo sa týka reality, že v akom stave máme najvyššiu mieru zadlženia, najvyšší rapidný nárast. My sme boli zo 40 niečo percent HDP na 60. My sme tu mali úplne že neadresné automovky. Jednoducho niekto sa ráno rozobudil a znásilnil celú spoločnosť. Bývalí koaliční partneri nevedeli klásť odpor tomuto bezbrehému a neadresnému rozdávaniu. Ja som za to, aby sa podporili tí ľudia, ktorí to potrebujú, ale nie ľudia, ktorí majú plat 5000 a dostávajú to isté ako ľudia, ktorí majú priemerné mzdy. To znamená, toto všetko tu bolo šialené, lebo nemalo víziu, nemalo koncepciu, nemalo mieru. A bol to len hrubý, destilovaný, čistý populizmus, ktorý je úplne že skazonosný. Teraz sa tomu dá nejakým spôsobom nejaká racionalita, že naozaj bude, povedzme, že dávky sociálne tým, ktorí naozaj potrebujú, budú sa dávať investície do vecí, ktoré majú vyššiu prednú hodnotu a sú investície do budúcnosti. Skrátka, konečne ľudia budú na základe racionálnych vecí rozhodovať, nie na základe nejakých popudov, lebo to bolo
takto, doteraz to bolo takto. Istý človek sa zobudil a jednoducho, čo ho napadlo, presadil bagrom, hlava nehlava, až teda je absurdné, áno, Saska ho nakoniec sa pokúsila zastaviť, ale až po 3 rokoch a to je katastrofa. No ale zase na druhej strane, ak by to Robertovi Ficovi nevyšlo, tak ešte stále, ako on sám tvrdí, je majster sveta v populizme, tak ešte sa k tomu môže vrátiť. Myslím, že nikdy to nerobil takýmto hrubozrným spôsobom. Vždycky sa tam snažili dávať nejaké štandardy, hlavne pre... Akože bol tam vždy pokus o adresnosť. Nebolo to, že helikoptermeny, ako to bolo pri Matovičovi a predchádzajúcej garnitúre. Áno, sociálne štandardy sú jasné. Dneska už tie mantry z 90. rokov spoplatnenie verejného vysokého školstva, spolúčasť pri zdravotnej starostlivosti, tak toto už je dávno odmietnuté. My máme nejaké európske štandardy, my sa nemôžeme ťahať niekde do Bangladeža, alebo do Filipín, alebo do nejakých latinsko-amerických republik. My sme v nejakej centrálnej Európe a musí mať nejaký štandard, ktorý sú ľudia, ktorí právom očakávajú. Tak predpokladám, že tu asi budete mať najväčšiu treciu plochu vy ako liberáli alebo tí, ktorí sa zaoberáte ekonomikou. No tak, väčšina poslaneckého klubu. A zrejme budete teda dávať pozor na každý jeden krok Ficovej vlády z toho hľadiska, ako Fico hovorí, že nebude znižovať sociálny štandard, že aj to zadlženie alebo tú konsolidáciu nechce robiť v rámci 1, 2, 3, 4 rokov, maximálne 0,5% hrubého domáceho produktu každý jeden rok, čo teda podľa odborníkov zďaleka nestačí a to naše zadlžovanie bude rásť, prejaví sa teda taký ten liberálnejší charakter a spôsob robenia politiky práve v tých diskusiách, ktoré teda budete mať v budúcnosti na tieto témy? Budete chcieť šetriť, zlacňovať? Čo budete chcieť presadzovať? Nie, viete, naozaj týchto obáv hrozilo, že umrie pravica. Keby umrela pravica, tak umrie systém. Hej? Čiže pravica, chvála Bohu, prežila. Sme tam, Saska je v parlamente, Saska je pravicová strana, liberálna, ale má, znesie u seba aj umierneného konzervatívca, ale my sme pravičiari pre pána kráľa, ale naozaj, že tu my budeme hlasom rozumu, lebo tie peniaze treba vyrobiť a zarobiť. Viete, tu je rozdávačov, toľko ja žasnem. Ja podnikám v zásade, odkedy sa dalo. Prísne za to ešte sa nedalo, už som sa snažil. Ale viete, že to sa nedá, že prídete, oberiete z nejakého bajného stromu, koľko potrebujete. To treba vyrobiť. A tu o tom nikto nehovorí. Tu hovoria len ľudia, ako to rozdajú a teraz aspoň, že adresne. Nie, tu nastal čas, kde treba ľuďom povedať, koniec, žurka skončila, zábava skončila. To znamená, keby prišlo napríklad na otázku odbrzdenia dlhovej brzdy, čo bude možno o 2 roky opäť aktuálna téma, ak sa vláde nepodarí skresať deficit, dlhý infláciu. Dlhý odpisuje vojna. Prosím? Viete, dlhý odpisuje vojna. Prečo si niekto myslí, že vlastne sa zadlžíme do nekonečná? To je jak v tom vtipe, nie? Že jeden si požičia, potom vráti, požičia si viac, zase vráti a druhý mu hovorí, a však to nemôžeš do nekonečna. On hovorí, vieš čo, potom umrem a je mi to jedno. Mm-hmm. Ale viete, toto neplatí v štáte. Dlhý štátu dokáže odpísať v zásade len vojna. Hej, tak mňa fascinuje v úvodzovkách, že kam ten populizmus bezbrehy ide, že my nehovoríme tým ľuďom zodpovedne, že proste to ďalej nejde. A my hovoríme, tu sa používa, že ideme si požičať, však už sa asi vyobliekali, išli si požičať. A však ešte my môžeme, lebo však iné štáty majú vyššiu mieru zadlženia. Pozor, Gréci mali vyššiu mieru zadlženia, ale viete, čo mali Gréci? Ostrovy, mali Artemidin chrám, im bolo čo zobrať. A viete, kedy sa Nemci spamätali? Či vlastne Gréci spamätali? Keď Nemci povedali, ideme brať ostrovy, vtedy sa spamätali. Ale nám sa, viete, čo môže stať? Že my nemáme tú úverovú schopnosť, aby sme si my vedeli zadlžiť sa toľko pomeru HDP, ako majú iné krajiny. Nám sa môže ľahko stať, že chlapci sa vyobliekajú, pôjdu si požičať a prídu s prázdnou. Naozaj prídu s prázdnou. To môže zvedaví po tom, že krátko, čo budú robiť. Jasné, ten základný problém je nepriateľné požičiavať si na prejedenie, ale do investície, ktoré sa nám vrátia, do rozumných investícií, do infraštruktúry, línových stavieb, má zmysel si požičiavať. Nedávno tu bola situácia, kedy ECB dávala s 0% úrokom. Boli v podstate, čo ste si vlastne nám požičali za negatívny úrok. Čiže vtedy na hlúposti nie, ale na rozumné veci áno. A áno, všetci hovorí, že
vlastne dá sa nielen sekaním, ale vyrastením, že sa podporí rast. Ja si myslím, že tu nebola vízia, tu nebolo schopnosť predstaviť ako vyššiu pridanú hodnotu, poznatkovo orientovaná spoločnosť. Si myslím, že ľudia, ktorí toto chápu a príde kompetentná vláda, Fico nikdy, Kažimír bol v podstate pravou rukou nemeckého ministra financií a bol veľmi, by som povedal, rozpočtový jastrap. Nikdy sme tu nemali nejakého megapopulistu na pozíciu ministra financií, čiže ja si myslím, že žiadna grécka cesta nehrozí. A on si z roku 2020 vtedy prehral voľby, lebo toto bola téma volieb 2020. Veľmi dobre vie, že bude musieť mať nejakú mieru. Len miera konsolidácie nemusí byť nejaká šialená. Musí byť priateľná a znesiteľná pre bežných ľudí. Páni, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si dnes večer našli čas. Viem, že ešte máte prácu vo výboroch, takže už vás nebudem ďalej unúvať. Budem rád, keď budete opäť našimi hostiami. Ďakujem. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas, ktoré ste venovali dnešnej téme dňa. Budem sa na vás tešiť opäť zajtra v rovnakom čase o 19:50. Dovidenia.